vzdelanie, ale zdravý rozum ten má zahlenie. Že obrovské máme chápanie, ale žiadne city, lásku a súzviny. Čo za svet toto je? Kam sa pokora podelá? Ako toto možné je, keď celá láska zhorela? Medicína tam na úrovni je najvyššej, ale zdravotníctvo na úplne najnižšej. Vysoké IQ, že všetci máme, ale žiadna múdrosť, čo konkuruje starej mame. Hrozne veľa ľudí na planéte, pritom minimum láskavosti. Všade, kde len dohľadnete, nenájdete ľudskosti. Čo za svet toto je? Kam sa pokora podelá? Ako toto možné je, keď celá láska zhorela? Ľudia robia chyby a veľké, ty musíš rozhodnúť, čo má plyn. Či tie chyby sú oveľa väčšie ako tvoja láska k ním. Čo za svet toto je? Kam sa pokora podelá? Ako toto možné je?